Som na materskej, rekonštruujeme, naša spálňa vyzerá takto. Mám na starosti 2,5-ročného syna a bývame teraz u svokry v obývačke. A teraz uvidíte, ako to zvládam, lebo nezvládam. To je mazer srdca. Aj keď nič nejde podľa plánov. Chcel som natáčať ďalšie video, ale momentálne sa mi natáčať nedá. Keď nestihneme domáce úlohy, nemusíme ísť v pondelok do školy. No hoci. Tretí týždeň, Jurko, ako mi to ide? Nijak, super. Ale krásny vek. Tak mi deti povedali na všetko jedlo, čo som robil, že bá. No ako tento deň dobre začal, tak nedali sa mi ho uspať. Si miesto spánku, tak si zrobil bunker. Ale pohodička. Však, deti. Moje plány sa zvrhli a viac sa dozviete v nasledujúcich videách.